Ahoj, tu Michal Kopecký, zdravím všetky ženy snov. No a v tomto videu ti odhalím, prečo väčšine priťahuješ samých debilov, respektíve chlapov, ktorých nechceš. Ale na to, aby sme sa k tomu dostali, tak ti rozpoviem jeden krátky príbeh, ako som si kedysi ja kupoval auto a hneď pochopíš, že čo to s tým má spoločné. Kedysi dávno som chcel Mercedes ML, to je také SUVčko, a keď som ho zrazu videl na cestách, vydával som ho častejšie a toto sa mi opakovalo pri ďalších mnohých autách. Čiže keď som chcel nejaké konkrétne auto, tak som ho vydával na cestách, v garážach častejšie. Otázka je, či tam tých aut bolo nejako viacej, alebo ľudia boli bohatší, alebo si ich viac kupovali. Pravdou je, že nie. Bolo ich stále rovnako, ale moja myseľ sa na nich začala fokusovať a začala si ich viac všímať. A toto isté sa opakovalo pri všetkých mojich autách, ktoré som v minulosti chcela, aj to, čo som si nakoniec kúpil. A to isté sa pravdepodobne stalo niekedy v minulosti aj tebe. Keď si chcela nejaké konkrétne auto, alebo sa ti nejaké auto páčilo, tak si ho začala zrazu viacej všímať medzi ostatnými autami, alebo nejakú konkrétnu farbu auta. Alebo topánky, ktoré si vysnívala a videla si ich na viacerých ženách potom niekde na ulici, alebo kabelku, alebo nejaké šaty. Čiže princíp je ten, že na čo zameriavame svoju myseľ, tak to začíname vidieť niekde v okolí a to začína naša myseľ pre nás filtrovať. A toto je presne, prečo priťahuješ chlapov, ktorých nechceš. Lebo dám ti jednoduchú otázku. Vieš konkrétne a presne v tomto momente popísať, akého chlapa chceš, čo by mal mať, ako by mal vyzerať, aké by mal mať hodnoty, ako by sa mal správať, alebo na druhej strane proste nevieš, akého chlapa chceš a berieš, čo príde. Bavíš sa s každým, kto je k tebe milý, kto má záujem sa s tebou baviť, kto je možno nejaký zaujímavý, kto je možno pekný, alebo kto je bohatý, alebo kto má nejakého bavoráka, alebo kto má nejaký konkrétny typ auta, alebo nejakej práce. Čiže či sa bavíš s tými, s ktorými sa chceš baviť, alebo sa bavíš aj hlavne s tými, ktorí sa chcú baviť s tebou. No a vďaka tomu, že nevieš pravdepodobne v tomto momente, akého konkrétne chlapa chceš, nemáš ho spísaného od A do Z, a to si o chvíľočku ukážeme, akým spôsobom to spravíš, aby to bolo pre teba efektívne, aby si priťahovala tých chlapov, ktorých chceš, a nie samých debilov, ktorí jednoducho chcú teba, tak potrebuješ, miesto toho, aby si písala, stretávala sa s chlapmi, ktorí majú o teba záujem, tak potrebuješ venovať viac času tým, o ktorých budeš mať záujem ty. Pretože keď nevieš, akého chlapa chceš, tak pravdepodobne budeš mať takého, akého nechceš. A ty vieš už do tohto momentu a zo svojej minulosti, že možno bol ten chlap milý, možno bol ten chlap pekný, možno mal o teba záujem, ale možno bol gambler, možno mlátil svoju bývalú, možno nebol veľmi slušný, možno bol maminkin maznačik a tak ďalej. Čiže mal niektoré vlastnosti v pohode, ktoré by si chcela, ale väčšinu z nich nakoniec nemala. Ty si bola nespokojná, ten vzťah upadal a ty si opäť si raz povedala, že prečo priťahujem debilov samých, alebo prečo priťahujem chlapov, ktorých nechcem. Čiže ja som ti už naznačil, že potrebuješ si jasne definovať, akého chlapa konkrétne chceš, a presne to isté, ako keď si vyberáš auto, kabelku, šaty alebo vlastnú svadbu, to je krásny príklad, tak si definuješ, že kde by mala byť tá svadba, kedy by mala byť, aké šaty by si chcela mať, koľko by si chcela mať hostí, aké by mali byť stoly, aká by mala byť farba ozdoby. Čiže ty si prakticky, keď budeš mať svadbu alebo si mala svadbu, tak si definuješ, akú konkrétne svadbu chceš, ale väčšinou vôbec nevenuješ čas tomu, aby si jasne definovala, s akým chlapom sa chceš zobrať. Dáva ti to nejakým spôsobom zmysel? Čiže keď už si vieš definovať jasne svadbu, tak si budeš vedieť definovať aj toho vlastného chlapa. A čo konkrétne by si mala na tom chlapovi definovať? No úplne všetko. Čiže ako by mal vyzerať? Či by mal byť svetlý alebo tmavý? Či by mal mať hnedé oči, zelené oči? Alebo by mal byť vyšší od teba, alebo by kľudne môže byť aj nižší od teba? Či by mal mať veľké ramená, alebo či by si chcela radšej nejakého chudunkého? Či má mať tehličky na bruchu, alebo môže mať nejaké brúško? Naopak, tiež by si vlastnosti, na ktoré by si sa mohla pozrieť. Či by mal byť milý, dobrý, nejaký sebavedomý, alebo ti stačí aj menej sebavedomý chalan. Alebo chceš chlapa, ktorý je prebojný, ambiciózny, alebo chceš takého, ktorý moc nevyskakuje a ktorý je kľudný a stačí mu aj málo. Čiže jasne si definuj chlapa, aký by mal byť, ako by mal vyzerať, aké by mal mať vlastnosti.
či by mal byť možno z dediny alebo z mesta. Či ti nevadí za ním dochádzať, alebo či chceš, aby ste bývali v tom istom meste, alebo kľudne nech je 100, 200, 300 km ďaleko. Toto všetko si potrebuješ definovať, či je fajčiar, či pije, či nepije, či má vysokú školu, či nemá vysokú školu. Toto všetko ti nakoniec vytvorí obraz o tom tvojom chlapovi, kde zrazu budeš mať jasne definované, akého chlapa chceš a budeš ich častejšie vydávať tam vonku, pretože tí chlapi tam sú. Takže mám pre teba jedno malé upozornenie. Isto vieš, že dokonalosť neexistuje. Preto by si ani nemal očakávať, že takéhoto chlapa, ako si jasne definoval, alebo akého si definuješ, tak, že takého konkrétne nájdeš. Taký pravdepodobne neexistuje. Preto by si mala pristúpiť na kompromisy. To znamená, že k niektorým z tých vlastností alebo charakterových črt alebo vizuálnych črt, ktoré si ty navrhneš, môžeš dať známku od 1 do 10, kde 1 znamená, že ti na tom takmer vôbec nezáleží a 10 bude znamenať, že toto 100% musí mať, cez to vlak proste nejde. Čiže takto si rozpíšeš všetky vlastnosti, charakterové črty, vizuálne črty, pridadiš tam jednotky, dvojky, trojky, päťky, desiny a nakoniec pristúpiš na tie kompromisy. Ja tiež napríklad, keď som si kupoval moje auto, ktoré mám momentálne, tak sa môj známy spýtal, že na čo chcem väčšie kolesa, stačí mi menšie, na čo mi bude strecha, tá panoramatická strecha, veď na mňa bude svietiť slnko, alebo na čo mi budú kožené sedačky, stačia mi normálne sedačky. Čiže pristúpil som na určité kompromisy, zosekal som tú cenu a nakoniec mám svoje vysnívané auto, ktoré som chcel za optimálnu cenu, za optimálnych podmienok. Takisto si aj ty potrebuješ vybrať a vysnívať chlapa, ktorý bude mať to, čo chceš mať, ale zľavíš z niektorých nárokov, ktoré nie sú pre teba až tak podstatné. Dôležité však je, aby chlapov, ktorých zrazu začneš vydávať takto vo svojom živote, vo svojom okolí, a to už sú chlapí, možno tvoji kamaráti, tvoji kolegovia, sú to chlapí, s ktorými si píšeš, s ktorými sa stretávaš. Ty zistíš, že tí chlapí, ktorí sú v tvojom okolí, tak s väčšinou z nich nebudeš nič riešiť, lebo nie sú to chlapí, ktorí spĺňajú tieto tvoje náročné a vysoké kritéria. A kľudne ich odfiltruj. Ten chlap, keď aj má polovicu z tých vecí a druhú polovicu nemá, ale záleží ti na tých vlastnostiach a v skutočnosti ich nemá, tak nečakaj, že niekedy možno v budúcnosti ich mať bude. Pravdepodobne nebude. Ty ber chlapov takých, akí sú v tomto momente, nie takých, akých by mohli byť. Toto je dosť dôležité pravidlo, ktoré väčšina žien možno nerešpektuje alebo ho opomína. Ber chlapa takého, aký je, nie takého, aký by mohol byť. No a následne, keď toto budeš mať jasne definované, tak spozoruješ tých chlapov vo svojom okolí a už ti len stačí rozoznať, že s ktorými sa budeš baviť ďalej, s ktorými sa baviť ďalej nebudeš, respektíve ktorým začneš dávať šancu vo svojej budúcnosti a ktorým šancu vôbec dávať nebudeš. Drž si svoje vysoké štandardy, maj svoje vysoké nároky a nikdy z nich nepoľavuj. Ak sa ti toto video páčilo a myslíš, že by mohlo pomôcť niektorý z tvojich kamošiek, pokojne ho pošli, pomôž mi ho šíriť a ak sa ti páčilo, lajkuj ho, zdieľaj ho, napíš mi dolu do komentárov pod toto video, aký je možno tvoj vysnívaný chlap, no a pridaj sa aj na odber tohto YouTube kanála, tohto blogu, kde budem s tebou zdieľať pravidelne podobné tipy, ako na chlapa a ako byť ženou snov.